Kapitola 1. Ježiš prišiel učiť s láskou. Čo povedal Ježiš? Ježiš povedal, nemyslíte si, že som prišiel zrušiť Božie zákony alebo učenie prorokov. Prišiel som všetko doplniť a vysvetliť, ako Boh chce. Matúš, kapitola 5, verše 17 a 18. Ježiš chcel ukázať, že všetko, čo Boh predtým učil, je stále dôležité, ale že teraz to ľudia môžu lepšie pochopiť s láskou a múdrosťou. Mojžiš a 10 prikázaní. Pred Ježišom prišiel Mojžiš, ktorý od Boha dostal 10 zvláštnych pravidiel, aby ľuďom pomohol žiť dobre. Tieto pravidlá sa nazývajú prikázania a sú ako návod na to, ako byť dobrý. Mali by sme veriť iba v jedného Boha, ktorý je dobrý a spravodlivý. Nezneužívajte Božie meno. Vyhrate si deň na odpočinok a premýšľanie o Bohu. Rešpektujte svojich rodičov. Nikomu neubližujte. Buďte verní a rešpektujte tých, ktorých milujeme. Neberte si, čo nie je naše. Vždy hovorte pravdu. Rešpektujte páry a nehľadajte, čo je ich. Nežiarlite na veci iných ľudí. Tieto pravidlá sú pre všetky časy a miesta, pretože pochádzajú zo srdca Boha. Ostatné Mojžišove zákony. Mojžiš tiež vytvoril ďalšie pravidlá, aby pomohol svojmu ľudu, ktorý bol veľmi tvrdohlavý a hádavý. Tieto pravidlá boli pre tú dobu a miesto a mohli sa časom meniť. Použil tieto zákony, aby učil ľudí, ako lepšie žiť, ale niektoré boli dosť prísne, pretože ľudia stále veľa nechápali o láske a odpustení.